Kde som to len dal? Čo hľadáš? Smajlík. A niekde som si tu včera položil knižku a neviem kde. Zabudol som. Myslíš túto? Daj si radšej orech. Orech? Tak si daj mrkvu, keď ťa bolia očka. Kto ma počká? Prepáč. Tak si daj huby, keď ani dobre nepočuješ. No veď ty už si ako starý dedo. To preto, že neješ vitamíny, ktoré by pomáhali tvojmu telu. No dobré, ale prečo ti napadli huby, orechy alebo mrkva? Pozeraj. Keď prekrojíš mrkvu, vyzerá ako... Wow, oko. Áno, mrkva nám zlepšuje zrak. Keď prekrojíš hubu, vyzerá ako... Vyzerá ako ucho. Správne, huby nám zase zlepšujú sluch. No tak to by ma zaujímalo, na čo je dobrý orech. Veď to vyzerá ako ľudský mozog. Presne tak. Vlašské orechy obsahujú látky, ktoré nám výrazne zlepšujú činnosť mozgu. Aha. To ti treba najviac.